Dobrý večer všetkým ešte raz. Pre nás veľmi cenné 3 body po neľahkom zápase, ale taký sme presne očakávali, že domáci prakticky budú hrať oduševnenie, budú dobre brániť a budú čakať na nejaké protiútoky alebo štandardné situácie. Tomu sme sa chceli vyhnúť a z náš výkon, hlavne v prvom polčase nám chýbal lepší pohyb a mali sme tam veľa ľahkých strát, nevedeli sme sa presadiť tak, ako sme si predstavovali a ja si myslím, že v druhom polčase sme ten pohyb výrazne zlepšili v druhom polčase a potom sme boli aktívnejším ústvom a išli sme za ten gólom a nakoniec sme boli odmenení a ja si myslím, že z celkového pohľadu ten druhý polčas našej strany bol v poriadku a sme išli za tým gólom, nakoniec sa nám podarilo streliť, takže veľmi cenné 3 body, zvlášť po tých prvých 4 kolách, ktoré sme odohrali. Ďakujem. Díky trenérovi, teď už prostor pro vaše dotazy, mikrofon je tady. Pán Koštuřík. Sportu, pane Fodreku, zeptám se, ztratit tady body bylo velmi smutné, ne? Cítili jste ze hřiště, že jste mnohem lepší než domácí? Tak ja by som nepovedal, že smutné, ale sme si uvedomovali, aký zápas nás čaká, že to bude úplne iný zápas ako tie predošlé a možno išli sme sem z pozície, možno aj z takého vonkajšieho, nechcem povedať, že favorita, ale vedeli sme, aké situácii sme boli a čakali sme taký ťažký zápas, čiže sme sa o tom celý týždeň sme si to prizvukovali, že to bude o hlave a musíme od úvodu dať tú intenzitu a behať a samozrejme tú kvalitu potom máme, čiže ale sme to, prvý počasie nám to chýbalo a bolo to veľmi statické a plus tam boli ľahké straty, čiže nevedeli sme sa presadiť do zústenej, domáci dobe bránili ale ja si myslím, že to sa zmenilo druhý počas a ten zápas potom sme si uhrali a škoda, možno sme pridali nejaký z tých polusituácií ešte druhý gól, aby to bolo kľudnejšie, ale ja si myslím, že domáci do nejakej úplne vyloženej šance sme pustili za celý zápas a to víťazstvo je zaslúžené. Vy jste nevyužil Patrika Dulaje, je to nějaká zdravotní problém, taktika nebo něco takového? Je to taktika, tak Paťo mal prakticky týždenný výpadok, mal vírusové ochorenie, mal antibiotika, takže má iba pár tréningov s nami. Bol k dispozícii možno nejakú časť zápasu, ale proste ten zápas sa vyvíjal tak, že sme ho pošetrili, ale ako je zdravý a len potrebuje ešte pár dní, aby sa dostal úplne do fyzickej pohody. Rozhodláci střídající hráčů obecně se dá říct, že ti střídající vám pomohli? Samozrejme, pomohli nám a ja som rád aj za Lukyho Mašeka, ktorý ten gól si zaslúžil za tú robotu, ktorú celú prípravu a aj tie prvé kola hral výborne, trošku sme tam zmenili potom a ja som rád za ňo, verím tomu, že mu to pomôže a pretrhol takú tú trošku streleckú smolu a takisto Venu. Išiel tam na to, aby niečo prinesol do ofenzívy, ja som rád, že prihral na gól, ale hovorím opäť, bola to zásluha tej aktivity zvýšenej v druhom polčase aj už väčšej kvality na lopte. Tam sme boli bezpečnejší a nakoniec ten gól asi bol logickým vyústením toho nášho takej aktivity. Dobrý večer, Petr Fotík z Mladé fronty. Pane Fodreku, zeptal bych se na Alexandra Buška. Vy jste to dal první minuty. Sázel jste na to, že tady bude mít doma zvýšenou motivaci? Tak sme sa rozhodli, tam boli 2-3 varianty sme mali, ale Alex výborne takisto trénuje a tie 4 prvé zápasy, proste tá situácia, aj ten vývoj tých zápasov sa vyvinul, takže proste nedostal sa na ihrisko a dneska zápas tam faulu trošku mal taký výpadok menší, takže sme rozhodovali sa medzi ním a možno Stránskym a ja som sadil na to, že aj tú šancu si zaslúžil a chceli sme tú jeho behavosť, tú jeho akčný rádius a samozrejme tú kvalitu, ktorú má, aby priniesol a sme verili, že ten dnešný zápas môže na to sedieť a samozrejme to bolo plus. Vedel som, že strávil vlastne tú mládež v Zlíne, takže je to určite pre neho taká motivácia a to som chcel aj možno využiť trošku taký ten motivačný faktor pre neho a ja som rád, že dostal sa tam a určite nesklamal.